Ahojte, vítajte na kanáli Lacná kuby z Číny. Dnes tu máme 6-dotykový dávkovač mydla Ruizy S08 a povieme si niečo, prečo je tento dávkovač mydla zaujímavý. Je zaujímavý z troch dôvodov. Ten prvý je to, že obsahuje 1200 mAh batériu, čiže netreba tam žiadne externé batérie, ale nabíja sa to ako telefón alebo nejaké iné zariadenie. Vnútri by mal byť aj káblik. Tou druhou vecou, čím je to možno že trošičku iná ako ostatné dávkovače mydla, je to, že máme tam 3 stupne dávkovania mydla alebo toho konkrétneho saponátu. Máte tam 1 ml, 1,5 ml alebo 2 ml. A tretou vecou, čím je to zaujímavé, je to, že je ho možné upevniť aj na stenu. V balení by mal byť nejaký inštrument na to, s čím sa to bude dať na tú stenu zavesiť. Tak poďme na to. Tak, máme tu nejaký čínsky manuál, ktorý je nám na dve veci. Toto je pravdepodobne ten inštrument na stenu. Vidím tu dve diery, čiže bude ho možné dať buď moždinkami ho pripevniť na stenu, alebo tuto je, predpokladám, že 3M-ková páska obojstranná, čiže to bude asi najjednoduchšie. Potom to bude možno že trošičku vtipné dať dole. A tuto máme, toto je káblik, ten má asi 20 cm, ale je to micro USB, ak sa nemýlim, myslím si, že to má každý doma. Nádobka na tento dávkovač mydla má nejakých 300 ml a je to takto nejako. Toto sa mi páči o mnoho viac, pretože skúšal som aj od Xiaomi, a ten má jednorazový vrchnak na tom a plnenie je tam trošičku náročnejšie. Tuto fakt bude stačiť len to vykrútiť, dať tam správny pomer mydla a vody a už to len používať. Ešte sa pozriem na to, že tuto máme potom nabíjanie a takúto možno že trošičku nešťastnú krytku, pretože počas nabíjania sa ľahko môže stratiť. Pozrieme sa teda, že možno, že to bude potrebné trošičku nabiť. Nejaký indikátor by sa tu zišiel. Vyzerá to tak, že dávkovať sa už podarilo nabiť. Poďme teda nadávkovať túto merku. Kde si som na YouTube videl, že by sa to malo riediť 1/3 likvidu, ale vyzerá tento, že je rieči, tak tam dám trošičku viac a 2/3 vody. Ja tam skúsim dať nejakých 150 alebo 130 ml tohto tekutého mydla a zvyšok dám vodu, s tým, že treba si pozrieť, že aké to mydlo kúpite. Či veľmi riedke, riečie alebo hustejšie. Lebo je možné, že vám to nemusí úplne celé prejsť. Dal som tu nejakých 125 ml a zvyšok tu len vodou. Vyzerá to, že konzistencia je správna, jednofarebná, stačí už len teraz zapnúť. Myslím, že to bude asi trošičku dlhšie. Takže asi tak na 3-4 sekundy. Jeden. Myslím, že toto bude najkratší režim. Toto bol asi 1 ml. Poďme to skúsiť teda nastaviť tak, aby tam boli 2 ml. Nie som si istý, či som robil správne, lebo ten čínsky návod, s tým si človek neporadí.
Ale toto bolo, myslím, že dlhšie. Skúsim tam nastaviť. Toto možno, že bude 1,5 ml. Áno, toto bolo dlhšie. A teraz by to mohli byť 2 ml. Nie, zase menej. To bolo dlhšie. Toto boli 2 ml. To dávkovanie mydlovej peny pravdepodobne funguje tak, že tento power button stlačíme na zhruba 1,5 až 2 sekundy a vtedy sa nám zvýši o ten jeden dielik, čiže z 1 ml na 1,5 ml a z 1,5 na 2 ml. Ak ho chceme úplne vypnúť, tak myslím, že sú to asi nejaké 3-3,5 sekundy na to, ale teraz vlastne nesvietí, ale on je stále zapnutý v nejakom tom pohotovostnom režime. Ako dlho vydrží, to vám neviem povedať, ale určite vám prestane jednoducho ísť. A nejaké to nabitie by mohlo tak trvať možno hodinu a pol, dve hodiny, pokiaľ sa to nabije celé. Čiže toto je určite 1 ml. Tak. Toto vyzerá byť na 1,5. Áno, a toto sú 2. V balení potom máme aj takýto jednoduchý držiak na stenu, ten sa prilepí jednoducho na obklad touto triemkovou páskou a malo by to vlastne vyzerať nejako tak. Ja len pripomeniem, že tento dávkovač mydla prišiel z európskeho skladu za nejaké 4 dní od objednania, kúpil som ich 2 kusy, čiže doprava bola tá rýchlejšia. Čiže z mojej strany s Banggoodom v tomto veľká spokojnosť. A toto je pravdepodobne, a myslím si, že je to lepšie ako Xiaomi, aj keď možno potom dizajnovo sú takmer všetky rovnaké. Takmer všetky majú rovnaký snímač pod týmto. Tento má výhodu v tom, že nemusíte tie baterky ďalej riešiť a výhoda v tom, že to aj menenie toho mydla je jednoduchšie ako pri napríklad Xiaomi dávkovači. A rovnako fajn je aj to, že si môžete nastaviť, koľko toho mydla chcete. Či 1 ml, 1,5 ml, alebo 2 ml. Pevne verím, že sa vám toto video s týmto bezdotykovým dávkovačom mydla páčilo. Nezabudnite dať na neho like a takisto nás poteší aj odber nášho YouTube kanála. A nezabudnite tam dať aj zvonček pre aktívne notifikácie. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.